mal veľmi široké kompetencie. Tiso však pri zachovaniu radu prezidenta republiky svojou autoritou v národe mohol podporovať slovenské národné síly a tým, že bol aj predsedom Hlinkovej strany, mohol ovplyvňovať a podporovať najväčšiu časť poslancov slovenského snemu. Preto odstúpil od svojho úmyslu a zotrval v úrade prezidenta. Ale zrejme, ak si chcel zachovať túto pozíciu najvyššej kontroly, musel počítať aj s tým, že nesmie prekročiť určitú hranicu, ktorá by vyvolala ďalší podobný mocenský zásah zo strany Hitlera. Tu treba zdôrazniť, že kým za vývoj štátu od jeho založenia až do 26. októbra 1939 Tiso ako predseda vlády niesol všetku politickú aj morálnu zodpovednosť za tento štát, od tohoto dňa hlavná politická zodpovednosť ležala na predsedovi vlády, ktorého mnohé opatrenia prezident nemal moc zmeniť. Preto Jozef Tiso ako prezident Slovenskej republiky podľa ústavy nebol zodpovedný za svoje konanie v tomto úrade. A všetky jeho vládne akty nadobudali platnosť iba po podpise príslušným ministrom alebo predsedom vlády. Následne pripisovať výlučne prezidentovi všetko, čo sa konalo vo vnútornej vonkajšej politike Slovenskej republiky, ako sa to dnes na Slovensku často robí, je bez akéhokoľvek podkladu v právnom systéme toho štátu. Napriek týmto objektívnym ťažkostiam sa prezidentovi Tisovi často podarilo blokovať alebo mierniť mnoho z iniciatív slovanských nasledovníkov Hitlera a zachovať podstatný národný a kresťanský charakter Slovenskej republiky. Nemci od Salzburského diktátu mali pri všetkých ministerstvách svojich poradcov, ktorí podávali do Berlína dôverné informácie o všetkom, čo sa na Slovensku dialo. Práve z tých objektívnych informácií sa v Berlíne dozvedeli aj to, že tu Kamach sú generáli bez vojska, ktorí medzi obyvateľmi majú veľmi málo sympátií, lebo drvivá väčšina Slovákov si váži svojho prezidenta a schvaľuje jeho politiku. A Hitler vstupoval do stále zúrivejších vojen, tak mal záujem na tom, aby v srdci Európy nemal veľké problémy. Preto v najvážnejších konfliktoch medzi Tisom a Tukom Berlín ponajviac podporoval Tisové stanoviska. Výsledkom tejto situácie bol aj podľa viacerých cudzích pozorovateľov a diplomatov napriek svetovej vojne pokojný život na celom Slovensku. Nikto nebol nezamestnaný. Slovenská koruna krytá zlatom si zachovala pevný kurz so švajčiarskym frankom. Nazývali ju tatranským dolárom. Ekonomická situácia štátu aj drvivej väčšiny občanov vykazovala zlepšovanie všeobecných životných podmienok. Politickí oponenti, ktorými boli takmer výlučne komunisti, neskôr aj Benešovi dôverní čechoslovakisti, boli tak mierne trestaní,
že jeden z nich v Londýne nazval Slovenskú republiku deravou diktatúrou. Podnes zahraniční historici s obdivom konštatujú, že po celých 5 rokov trvania Slovenskej republiky napriek svetovej vojne nebol na Slovensku popravený ani jeden človek. Zatiaľ, čo napríklad v neutrálnom Švajčiarsku bolo v tom istom čase odsúdených a popravených niekoľko desiatok ľudí. Slovenská kultúra a veda dosiahla nevydané výkony. A náboženský život kvitol v slobode, akú nemal nikdy predtým, ani nikdy potom. Až ku koncu vojny v lete 1944 s príchodom sovietských paradesantných vojenských jednotiek a nimi organizovanými partizánmi sa na Slovensku začalo bojovať a vraždiť. To všetko už nemožno pripisovať ani prezidentovi, ani vláde Slovenskej republiky. Lebo keď Nemci videli, že sa na Slovensku bojuje, mali ešte dosť sily, aby tam aj v zmysle uzavretých zmluv vojensky zasiahli. Tí sa odmietali dať svoj súhlas k vojenskému obsadeniu Slovenska nemeckou armádou, až kým mu nedokázali, že na Slovensku cudzie ozbrojené jednotky aj masovo vraždia. Potom už nemohol odporovať a prišlo to, o čom všetci vieme. Ale čomu by sa mohlo predísť? Vojenská okupácia Slovenska nemeckými jednotkami, vraždenie partizánov a ich civilných podporovateľov až po vypálenie celých obcí stálo tisíce a tisíce ľudských obetí. Slovensko bolo zaťahnuté naplno do končiacej sa svetovej vojny, o ktorej bolo dovtedy úplne chránené. A muselo zakúsiť všetky jej hrôzy, aj smutné následky vo všetkých sektoroch verejného života. Sovietskí agenti kontaktovali tajne aj prezidenta Tisu s návrhom, že ak sa pridá k víťazným Sovietom, zaistia mu, ako to urobili v Rumunsku, pokračovanie v jeho funkcii. Tiso, ktorý bol od svojej mladosti tvrdým protivníkom komunizmu ako najsilnejšej protikresťanskej ideológie, odmietol akúkoľvek spoluprácu s komunizmom. A tým si definitívne zvolil osud, ktorého sa dočkal. Potupnú smrť na šibenici. Začiatkom mája 1945 Slovensko obsadili sovietské vojenské síly, ktoré vyhlásili obnovenie Československa a tým aj zánik prvej Slovenskej republiky. Na jej obnovenie sme museli čakať takmer celých 50 rokov. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi profesorovi za jeho naozaj veľmi vyčerpávajúcu prednášku o tom, ako vlastne Prvá republika vznikla, ako v akých medziach sa mohla pohybovať. No a teraz je tu asi priestor na vaše otázky. Ja si myslím, že by bolo dobre, ak máte záujem povedať svoju otázku nahlas, a pani Evička zapíše pánovi profesorovi a on aj píšu, áno, aj píšete? Aha. Treba prečítať, aby všetci jasne, vedeli, aká otázka. áno, samozrejme. Takže, kto máte nejakú otázku, niekto?
Nech sa páči. No, ja som tú otázku si napísal, ale... Tak prineste to. No, áno, ale aj nahlas, prosím vás. No. Ďakujem pekne, nahlas, Tak. prosím. Pán profesor napísal jednu peknú knižku Dejiny Slovenska a Slovákov. Táto kniha bola dokonca, bola to aj ako učebnica pre základné školy. Z nejakých dôvodov, neviem akých, verejnosť sa to ani nejak nedozvedela, bola stiahnutá, ale takto, ja som si ju prečítal, dostal som sa k nej, prečítal som si ju a skutočne tie udalosti, ktoré sú tam popísané prakticky od samovej ríše až po posledné roky, tak sú tam len popísané. Nič nie je komentované. A to je tá vzácnosť, že každý si môže z tej knihy, teda z tej učebnice alebo knihy, skutočne si urobiť názor bez ohľadu na to, že ja neviem, taký neskreslený. Čiže ten názor si môžu urobiť vyznávači rôznych náboženstiev, vyznávači rôznych